Zrušenie špeciálnej prokuratúry a znižovanie trestov sú o krok bližšie k schváleniu. Koalícii došla trpezlivosť s opozičnou obštrukciou a schválila na rozpravu časový limit. Prítomných 77, za 77. Nikto z nás neočakával, že budú mať až takúto drzosť. Tá koalícia zasa není impotentná, že teraz bude sa na to pozerať bezvládne, ako s ňou cvičí opozícia hore-dole. Opozícia avizuje podanie na ústavný súd a pokračuje aj v protestoch v uliciach. Nezastavilo vás 25 000 ľudí? Nezastavili vás protesty v 24 mestách? Tak ich bude viac! Z koalície sa už ozýva, že vládna novela sa ešte bude meniť. Hlas avizoval debatu o premlčacích dobách či výške niektorých trestov. Ale tieto návrhy nebudú nič meniť na základnej podstate novelizácie trestného zákona, trestného poriadku a na návrhu zrušiť úrad špeciálnej prokuratúry. A okrem toho máme pre vás dnes aj veľký prieskum o prezidentských voľbách. Nielen o tom, ako by dopadlo ich prvé, ale aj druhé kolo. No, našimi dnešnými hostiami sú exministerka a dnes poslankyňa Hnutia Slovensko Veronika Remišová. Dobrý deň. Ďakujem, pekný deň prajem. A minister vnútra za Hlas Matúš Utajštok. Takisto dobrý deň. Dobrý deň prajem. No, páni, poďme hneď k tej podstate o tom, ako bude vyzerať ten trestný zákon, ale myslím si, že by bolo dobré vyriešiť najprv to, čo sa vlastne dialo v parlamente a ako to vníma opozícia, ako to vníma koalícia, lebo počuli sme už, došla trpezlivosť koalícii s tou opozičnou obštrukciou a Robert Fico to takto ironicky glosoval. Chudáci opozičníci, po tom, čo ich vystúpilo 100 a mali 3000 faktických poznámok, budú môcť teraz rokovať iba 20 hodín v prvom čítaní. Inak Peter Pellegrini hovoril, že to bolo 2067 tých poznámok, ale to nič nemení na podstate. Podstata je to, čo Robert Fico hovoril, že už to trvalo naozaj dlho. Pani Remišová, nemá koalícia pravdu, že ak majú vládnuť, tak to musí mať niekde nejaké medze? V prvom rade, ak majú vládnuť normálne, tak oni sami musia dodržiavať zákon, musia dodržiavať rokovací poriadok a musia dodržiavať pravidlá. Pretože od občanov táto vláda chce, aby dodržiavali každé jedno pravidlo, každú jednu blbosť, každý zákon. Ale od seba oni zrazu nemusia, oni sú papaláši, oni nemusia dodržiavať absolútne žiadne pravidla. V prípade rozpravy, keď teraz hovoríme o rozprave, ale môžeme hovoriť aj o iných veciach, v prípade rozpravy porušili rokovací poriadok, či už to bolo napríklad pri rozpočte, ale aj pri skrátení rozpravy. Som zvedavá, ako bude vyzerať druhé čítanie, či budeme môcť predniesť aspoň pozmeňujúce návrhy. A táto neúcta k zákonu a neúcta k pravidlám sa týka napríklad aj iných vecí. Sa týka napríklad Andreja Danka, kde každý človek... Neodbiehajme k iným témam. K Andrejovi Dankovi sa určite dostaneme. Ale faktom je, že vy ste zase z vlády, ktorá bola rekordérkou v skrátených legislatívnych konaniach. A keď mi chcete povedať, že lebo pandémia, tak je pravda, že ste v tom pokračovali aj po pandémii. Tak či naozaj toto už nie je príliš? 2000 poznámok a hovoriť, že ešte treba viac. A tu vás ešte opravím. Nebola to len pandémia, ale bola to napríklad energetická kríza. To znamená, že áno, v skrátenom legislatívnom konaní sme dávali opatrenia na to, aby sme ľuďom uľahčili účty za energie. To bolo napríklad skrátené legislatívne konanie. Alebo keď bola vojna na Ukrajine, tak boli prijímané určité hospodárske opatrenia, ktoré áno, šli v skrátenom legislatívnom konaní. A boli aj iné opatrenia. Fakt je, že ste boli v tom rekordéri. Nechajme reagovať pána Eštoka. Pán Eštok, na druhej strane, váš predseda jasne sľuboval, že nechá opozíciu rečniť, že to nebude stopovať. Takže prečo teraz stopka? A máte pocit, že 13 rokovacích dní, 100 prihlásených rečníkov z opozície, 100 vystúpení. A fakt, 2067 faktických vystúpení. To je nejaké obmedzenie rozpravy. Minulý týždeň rozhodol Ústavný súd v Českej republike. Tam robili podobnú vec, obštrukciu opozície. A Ústavný súd dal zapravdu koalícii, kde hovorí o tom, že áno, opozícia má právo diskutovať, ale aj vládna koalícia má právo viesť krajinu. A nedošlo k obmedzení rozpravy, ale k skráteniu, pretože viete veľmi dobre, čo predvádzali toto hnutie, ja neviem, či svoju Slovensku, alebo Olano Matovičovci v skratke, že čítali pozmeňujúce návrhy 7 hodín, bodka, čiarka, neviem čo. Prepáčte, ale toto nie je konštruktívna debata, najmä v čase, kedy vládna koalícia potrebuje schvaľovať dôležité zákony, ktoré ľuďom majú pomôcť. Dobre, a pani Remišová, iba v skratke, akože, aby som zareagoval. Česká republika naozaj sa tam toto odvíja, ale pravda je, že oni sa tam bavia o pomerne banálnej zmene, o voľbe cez poštu, čo je
pomerne marginálne oproti tomu, že vy idete zmeniť v podstate celý systém trestného práva. A pravda je, že pán Tomio Okamura tam čítal knihu, ešte hovoril, že si vyberá konkrétne kapitoly. A vy ste počuli, čo kapitoly. Čítali Matovičovci? 7 ich tam vystúpilo, každý po 7 hodín a čítali bodka, čiarka, písmenoce. A kto to je podľa vás, pán Kovačič, konštruktívna debata? Ja neviem. A na Margo, čo povedala... Ja vám tu kladiem každému otázky, nechajte ma iba chvíľku dohovoriť, lebo pani Remišová tu hovorila o tom, ako oni konali. Áno, ešte aj ich Transparency International upozorňovalo vládu, že toľko skrátených legislatívnych konaní v živote nemali. Ja sa pýtam, pani Remišová, vtedy ste kde boli, keď ste ústavu išli meniť v skrátenom legislatívnom konaní? Keď ste išli brať ústavnému súdu kompetenciu rozhodovať o tom, či zákon je v súlade s ústavou alebo nie, vtedy ste išli v skrátenom legislatívnom konaní. Keď ste museli tú najväčšiu blámaž, ako len existovala, súdnu mapu, riešiť skrátenom legislatívnom konaní. Vtedy vám to nevadilo? Vtedy to bolo podľa vás v poriadku? Takže pani poslankyňa, mali ste 13 rokovacích dní, 100 vás vystúpilo, bolo to absolútne nekonštruktívne. Vládna koalícia je tu preto, aby vládla. My máme dôležité zákony, ktoré smerujú k pomoci ľuďom. A ak sa budete správať tak, že zase si budete v parlamente čítať telefónne zoznamy, no tak na to budeme aj patrične reagovať. My sme tu prišli vládnuť, nie natiahovať sa s vami pri nezmysloch. Ak budete mať konštruktívnu debatu, len ja som z hnutia Igora Matoviča nepočul jednu konštruktívnu vec. Jednu jedinú. Dobre. Nech sa páči. No, tak v prvom rade by sme sa mohli baviť o podstate, o čom je trestný zákon. O čom teda vy hovoríte, že chcete vládnuť. Ideme sa nebaviť o podstate. A teraz ešte k tomu, prepáčte, k skrátenému legislatívnemu konaniu. Aby sme dokončili naozaj to, čo sa deje v parlamente. Pán Eštok vám vymenoval konkrétne príklady toho, čo ste robili vy. Tak skúste na to zareagovať a potom ideme na podstatu. A tu zavádzal, pretože súdna mapa v skrátenom legislatívnom konaní prijatá nebola. Ale to je prvá vec. Ale bola, pani poslankyňa. Neskočte mi do reči. No. Neklamte. Druhá vec, ktorá je veľmi dôležitá, vy hovoríte, že opozícia mala 13 rokovacích dní, ale skrátené legislatívne konanie znamená, že vy ste z diskusie, vy ste vyňali celú odbornú verejnosť, vy ste vyňali absolútne všetkých, generálnu prokuratúru, špeciálnu prokuratúru, sudcov, advokátov, právnickú obec, akademikov, pretože normálne legislatívne konanie je, že sa môžu zapájať do medzirezortného pripomienkového konania, môžu dávať svoje návrhy a následne minister sa s tým musí vysporiadať. O tom je medzirezortné pripomienkové konanie a diskusia v parlamente, nech trvá 13, 20, 1 deň, tak medzirezortné pripomienkové konanie absolútne nenahrádza, to by ste už mohli vedieť ako právnik. A čo je veľmi dôležité, ešte pri povedať, je, že vy sami ste avizovali, už teraz aj pán Pellegrini avizoval, že sú tam také chyby, že vy to budete musieť v druhom čítaní opravovať, nebudete dávať pozmeňujúce návrhy? To nie je o chybách, pani poslankyňa. No, avizovali ste, že budete dávať... To, nie, teda nechajte povedali. Ma dokončiť. Avizovali ste, že budete dávať pozmeňujúce návrhy. A práve preto, aby sa takéto chyby nestávali, tak na to je medzirezortné pripomienkové konanie. Dobre, pán minister, pokojne reagujte, ale ďalšia otázka. Vzhľadom na to, že idete na hranu ústavy, naozaj ťažko sa bude možno ešte debatovať na ústavnom súde o tom, že či to skrátené legislatívne konanie bolo v súlade so zákonom. Či ste to neoľutovali, že ste nešli štandardnou cestou, napríklad, aby sme si mohli vypočuť aj stanoviska konkrétne sudcov, prokurátorov a podobne. Nepočuli ste ich? Ja som ich počul. Generálneho prokurátora som počul, aj špeciálneho prokurátora. Počul som aj sudcovskú súdnu radu. Aj minulý týždeň ste tu mali pána Šámka, ďalšieho sudcu. Táto debata už beží od minulého roka. Keby to bolo tak, ako ste pôvodne plánovali, čiže to... Pani poslankyňa, ste skákali do reči. Dôležité. Iba chcem čas. Ja vám budem skákať do reči len v prípade, že nebudete reagovať na to, čo budem sa pýtať. A pani Remišovej to budem určite robiť rovnako. Takže viete, naozaj, dobre, každému fér... Čiže minister, tá rozpráva viete, tu bola viete, nekonečná. Že keby to prebehlo tak, ako sa to pôvodne plánovalo, tak toto sa vôbec nestane, lebo je to dávno schválené. My sme vám vysvetlili tie dôvody, prečo to skrátené legislatívne konanie je nevyhnutné, pretože boli porušované ľudské práva. Už minule sme sa o tom bavili. Tá debata je ozaj trvajúca už druhý mesiac. Média o ničom inom nepíšete, iba o tomto. 13 rokovacích dní, 100 prihlásených do rozpravy. Pani Remišová, veď vy... Aj celá opozícia hovoríte o tom, ako my sme obmedzili odborníkov. Veď vy tvrdíte, že vy ste tí odborníci. Tak už zrazu nie ste odborníci. Hnutie Progresívne Slovensko, sami odborníci. Vaše hnutie, sami odborníci. Akých ešte odborníkov chcete? S generálnym prokurátorom sme jednali. Boli sme na Európskej komisii. Stretnutie s Benátskou komisiou. Ja ozaj ešte neviem, kto sa k tomu má vyjadriť. Ak to má byť odborník Jožo Pročko, ktorý má čítať telefónny zoznam, tak nech si o tomto urobia ozaj diváci vlastný obraz. Tá diskusia tu jednoducho je. Ale ešte raz opakujem.
je nekonštruktívna, nikde nesmerujúca. Ak 7 poslancov Igora Matoviča číta 7-hodinový pozmeňujúci návrh, tak toto nie je debata. To je obštrukcia. My sme tu preto, aby sme prišli vládnuť a vládnuť budeme. Bodka. Už uzavrime ten proces, aby sme mohli ísť naozaj k tej podstate. Ja len, keď hovoríte o sudcovi Šamkovi, ktorý tu naozaj bol hosťom v Na telo plus v utorok, tak on stojí za vami z hľadiska toho, že si myslí, že tá novela ide správnym smerom. Na druhej strane, čo sa týka tých konkrétnych argumentov, čo sa týka porušovania ľudských práv, tak on by touto cestou nešiel a pre neho to centrálny argument nie. A to je centrálny argument pre skrátené legislatívne konanie. Pani Remišová, uzavrite ten proces a poďme potom k podstate. Odborníci sa vyjadrujú a v médiách áno, ale to není... Vy ste poslanci, ste sami odborníci. My sme politici a tá diskusia v parlamente je politická. Vy viete veľmi dobre, nehrajte sa tu na... Nerobte tu šaškáreň a nezavádzajte ľudí. Viete veľmi dobre, že odborníci sa vyjadrujú v medzirezortnom pripomienkovom konaní. Napríklad prokurátori nemali možnosť dať svoje pripomienky do pripomienkového konania. Dali. Generálna prokuratúra dala všetky pripomienky. My na nich budeme zároveň, v druhom čítaní reagovať. Zároveň samotní prokurátori reagujú na absolútne katastrofálny spôsob, ktorým chcete ohrozovať bezpečnosť občanov na Slovensku. Ktorý? Ale k tomu sa dostaneme, keď budeme hovoriť. Predpokladám. Ktorý? Šéf rady prokurátorov napríklad. Ktorý? Okrem špeciálnych prokurátorov. Kto tu ešte je? Nie, to sú zástupcovia. To sú zástupcovia krajských prokuratúr. Nie sú. A mali by ste si prečítať nie ich stanovisko. Poslanky, budeme sa... Ak môžeme už otvoriť ja konkrétnu priznám, debatu. Ja sa priznám, že trošku zmetený, pani Remišová, preto komisii je stanovisko rady prokurátorov a fakt je, že rada prokurátorov to kritizovala. To ste zaregistrovali. Celá rada prokurátorov. Už o tom bola debata, že pán Lipšic tu ohlasoval niečo, že rada prokurátorov teda niečo tvrdí. Veľká časť tých prokurátorov bola proti tomu. Takže poďme postupne o tej debate sa baviť. Ja som reagoval, pani poslankyne, na to, že vy ste pred voľbami hovorili, že ste strana odborníkov. Hnutie Progresívne Slovensko hovorilo, že sú strana odborníkov. A zrazu, keď sa bavíme, že bavme sa odborne v parlamente, tak vy čítate telefónne zoznamy. To nie je toto pravda. Podľa mňa z hľadiska odbornosti nemá nič spoločné. Pán minister, vy ste v tom parlamente boli minimálne a vy ste do rozpravy, ktorá sa týka aj vášho trestného zákona policajného zboru, tak vy ste do tej debaty neprispeli vôbec ničím. Takže vy vôbec neviete, ako diskusia v parlamente k trestnému zákonu. Ja som toto sledoval pre Boha, to bolo utrpenie. Prebiehala utrpenie a zaznievali tam odborné argumenty zo strany každej jednej politickej opozičnej strany. Poďme sa baviť o tej podstate, lebo fakt je, že Hlas chystá sériu pozmeňujúcich návrhov a Hlas to avizoval, ale Andrej Danko, šéf SNS, tu povedal v nedeľu toto. Ja neviem, čo sa môže zmeniť, pretože ani Robert Fico, ani ja sme žiaden návrh nevideli, my stojíme za vládnym návrhom. Tak ako teda, pán minister? Myslím, že táto relácia bola ešte minulý týždeň tu vysielaná. Je to minulú nedeľu. My sme mali piatok koaličnú radu, kde sme sa dohodli na tom, že do pondelka sa pripraví návrh zmien, ktoré budú reflektovať jednak na pripomienky generálneho prokurátora, ktorým sa stretol aj minister spravodlivosti, aj predseda parlamentu. Nehovoríme o žiadnych chýbách, pani poslankyňa. A hovoríme o tom, že tá legislatíva sa môže vylepšiť. Ak niečo vieme vylepšiť, tak to kľudne vylepšíme. My nemáme takú pocit tej dokonalosti a presvedčení o tom, že sme najlepší, ako ste boli vy, že ste nepočúvali odborníkov. My ich radi počúvame. Generálneho prokurátora si vypočúvame. Rovnako tu máte námietky Európskej komisie, na ktoré všetky budeme reagovať, tak aby sme vyvrátili akékoľvek podozrenia na tom, že sa tu ide robiť niečo zlé. Čiže príjme sa balík pozmeňujúcich zmien, ktoré navrhuje generálny prokurátor a rovnako budeme počas druhého čítania reagovať na podnety Európskej komisie tak, aby ten trestný zákon bol čistý a jasný. Jediné, čo sa nezmení, je to, že orgán, ktorý tu krývil spravodlivosť posledného 3,5 roka, úrad špeciálnej prokuratúry, bude zrušený. Rozumiem. Čiže bude zrušený úrad špeciálnej prokuratúry, je vylúčené, aby sa na tom niečo zmenilo. To je hotová vec. A čo sa týka Andreja Danka, ktorý teda naozaj ešte minulú nedeľu hovoril, že teda on nič nevidel, tak on s vami súhlasí z toho pohľadu, že pripomienky Európskej komisie a pripomienky Maroša Žilinku majú byť prijaté. Pravím, mali sme piatok koaličnú radu, na tom sme sa dohodli. Pondelok bude pracovný návrh všetkých zmien známy. My si to vnútri koalície povieme, schválime si definitívnu verziu. Budú to zmeny, ktoré reagujú na všetkých odborníkov. Rozumiem. Zásadné zmeny také, aby to pochopili bežní diváci. Počkajte chvíľku. Veď sú tam niektoré... Príklad dvoch, troch zmien, ktoré vy osobne ako právnik považujete za najvýraznejšie. Viete veľmi dobre v politike, že kým to nie je, tak to nie je. Keď to bude schválené, potom vám to dáme na vedomie. Dobre, my to ešte budeme rozoberať, ale aby to bola debata, pani Remišová. No,
prvom rade si teda povedzme, o čom je ten trestný zákon a čo treba občanom pri tom trestnom zákone povedať, čo ste pripravili, áno? Čiže v prvom rade občanom treba povedať, že ak začne platiť táto novela trestného zákona, tak si majú kúpiť bezpečnostné dvere, zabezpečiť si majetok, pretože kradnúť, lúpiť a podvádzať sa v tomto štáte oplatí. A aby sme nehovorili len tak, ja vám poviem aj konkrétne príklady. Vykradnú vám byt so škodou 30 000 eur. Dnes by páchateľ šiel na 3 až 10 rokov sedieť, ale Ficova amnestia, vaša amnestia, znamená podmienku, to znamená maximálne väzenie na 2 roky. Ak dôchodcu oberú obyt v Bratislave v hodnote 325 000 eur, dnes má trest páchateľ 10 až 15 rokov, premlčanie až po 20 rokoch a po novom je to 6 mesiacov, 3 roky, domáce väzenie premlčané po 3 rokoch. A takýchto prípadov je tam množstvo. Vy skracujete strašným spôsobom, na polovicu skracujete premlčacie lehoty, ktoré sú z 30, ich skracujete na 15. Zavádzate tam úplne absurdnú filozofiu, to znamená, že ak nejaký bezdomovec v obchode dvakrát ukradne chleba, to znamená, že spôsobí škodu v úhrne 4 eurá, tak dostane presne ten istý trest po novom, ako keď niekto ukradne luxusnú limuzínu. Čiže toto je tá vaša spravodlivosť. Ďalšie veci. Dobre, nechajme pána ministra reagovať. Takže pán minister, fakt je, že opozícia prichádza s ďalšími a ďalšími podobnými príkladmi, takže ako na toto reagujete? Som rád, pani poslankyňa, že ste v predchádzajúcom stupe potvrdili, že vy nie ste odborníci. Ani vy nie ste odborníčka na trestné právo a toto všetko, čo tu opozícia predvádza, to sú neuveriteľné klamstvá. Po každej jednej tlačovke ja už neviem. Minule pani Holečková hovorila o tom, že ak sa vám niekto vlúpe do domu, zrazu ukradne vám menej ako 35 000, už tu nebude trestný čin. Klamstvá, ďalšie a ďalšie klamstvá, to je neuveriteľné. My hovoríme celý čas o tom, že meníme filozofiu tých trestných činov. Pani poslankyňa, vám je 3 roky vo väzení málo. Vy ste súdkyňa, pani poslankyňa, vy ste súdkyňa, aby ste tu rozhodovali, aký trest je dostatočný a nedostatočný. Na to sú sudcovia. A bol tu minulý týždeň u pána Kovačiča pán sudca Šamko. Odporúčam vám, keďže nie ste odborníčka na trestné právo, aby ste si celú reláciu s pánom Kovačičom vypočuli, aby ste pochopili, že návrh zmien, ktoré tu teraz prijímame, hovorí o tom, že namiesto tej despotickej stredovekej trestnej legislatívy s drakonickými trestami, aké sú iba už fakt, že v Amerike ešte trest smrti nám chýba, ideme k restoratívnej justícii. K restoratívnej justícii, pretože to pre toho dôchodcu nie je podstatné, keď mu ukradnú 100 tisíc. Pre neho nie je podstatné, že či ten zlodej bude 10 rokov v base alebo 5 rokov v base. Viete, čo je pre neho podstatné? Aby mu tých 100 tisíc vrátil a aby zaplatil potom ešte ďalšiu pokutu. Lebo mám pocit, čiže, že prosím, vedieme všeobecnú... Neklamte ľudí. Pán minister, ľudí. Pomôžem si pánom sudcom Šamkom, dobre? A naozaj vedieme všeobecnú debatu. Nikto vlastne nehovorí vo finále, ako by to malo vyzerať. A pravda je, že sme tu mali sudcu Šamka a on hovoril aj konkrétne príklady. Okrem iného kritizoval, že podľa neho sa nemajú veci robiť v skrátenom legislatívnom konaní, ale to nie je podstata. Poďme sa pozrieť na to, čo si myslí o filozofii toho zákona. Tuto je jeden z príkladov. 100 tisíc eur niekto ukradne a nepôjde do väzenia. Podľa vás spravodlivé? Absolútne. Ak tam budú tie poľahčujúce okolnosti, ja som zažil x prípadov, kde poškodenému ide o peniaze, nie o to, aby on bol vo väzení. Takže toto je konkrétny príklad, ako by to konkrétne vyzeralo. Pán minister, čiže s týmto súhlasíte a na tomto hlas nechce nič meniť, tak toto chce schváliť. Absolútne s tým súhlasím. Ja už neviem, ktorých odborníkov máme počúvať. Máme počúvať pani Remišovú, pani Holečkovú, alebo pana Šimečku, alebo koho? Ja počúvam odborníkov sudcov. Sudcov Šamka, ktorý má niekoľko, ja neviem, už takmer 20-ročnú prax, ktorý rozhoduje v tej praxi a presne vie, ako má rozhodovať. Ak vám tak veľmi záleží na tých trestoch, aby ľudia, ktorí tu kradli, ktorí tu boli korupční, pani Remišová, aký trestný čin by podľa vás mal dostať človek, ktorý je odsúdený za korupciu, že zrobil 200 000-ový úplatok? Aký trestný čin by podľa vás mal dostať? Povedz si, aký trest by mal dostať takýto trest, človek? Aký trest mal dostať človek, ktorý bol za vašej vlády odsúdený za korupciu vo výške 200 tisíc? Aký trest? Koľko rokov v base má sedieť? Určite taký, aby ho to odrádzalo. Koľko rokov v base má sedieť? Trestnú činnosť. Prepačte, no, a ja vám teraz poviem. Nechajte ma dohovoriť. Viete, koľko dostal človek, ktorý počas vašej vlády bol odsúdený za 200 000-ový úplatok? Konkrétne to bol pán Imrece. Dostal 0 rokov vo väzení, dostal finančný trest a dnes si veselo beha
po Slovensku. S tým, že mu hrozia ďalšie, jednoducho tam je podložené z ďalšie trestné činnosti, že ukradol ďalších 20 miliónov. Takže pani Remišová, ak vám tak veľmi záleží na tom, aby tí zlodeji ostali v base, tak za vašej vlády, za tejto legislatívy, ktorú ideme meniť, človek, ktorý prijal 200-tisícový úplatok, dostal rovnú nulu. Ďalší kajúcnik, pán Beňa, hrozilo mu doživotie. Viete, aký trest dostal? Koľko rokov väzenia dostal za úplatok 40-tisícový a za vyzradenie utajovanej skutočnosti? Upozorňujem, že tam hrozilo doživotie. Koľko dostal trest za vašej vlády? Povedzte mi. Koľko dostal trest pán Beňa? Pán Beňa dostal fakt, za 40-tisícový úplatok a za vyzradenie utajovanej skutočnosti, za ktorej hrozí doživotie, 0 rokov. Dostal podmienku a finančný trest 14 000. Tak sa teda pýtam, ak vám tak veľmi záleží na tom, aby ste tých zlodejov dostali do tej basy, prečo za vašej vlády títo ľudia skončili beztrestne a užívajú si nakradnuté milióny tak, ako kajúcnik Imrece. Toto mi jedno vysvetlíte a budem veľmi rád, keď mi poviete pravdu. Takže pani Remišová bude na to reagovať. Len pripomeniem, že pán Imrece bol nominantom Smeru. Bol, však zlyhal. Vybavené. Pani Remišová. No. Jednak aj pán Imrece, aj pán Mako napríklad, to boli vaši nominanti na významných inštitúciách a ako vidíte, páchali trestnú činnosť. Teraz, čo ste vy zabudli, čo ste vy zabudli v tej vašej rozprávke povedať je to, že aj pán Imrece, aj pán Beňa boli spolupracujúci obvinení. To znamená, že pomáhali odhaľovať ďalšiu trestnú činnosť a pomáhali odhaľovať zločinecké skupiny. Napríklad pán Imrece... Minister, nechajte pani Remišovu hovoriť, prosím. Pán Imrece napríklad hovorí o kauze v informatizácii, kedy finančná správa kúpila systém za 54 miliónov eur a súdny znalec, tá kauza je teraz na súde, ho ohodnotil na 8 miliónov eur. To znamená, že čistý zisk niekomu do vrecka na tomto jednom tendri bol viac ako 40 miliónov eur. Túto trestnú činnosť pomáhal pán Imrece odhalovať. Ale zároveň ste zabudli povedať iných korupčníkov, ako napríklad pán Kováčik, bývalý špeciálny prokurátor, ktorí dostali adekvátne tresty. A ešte raz sa vrátim k tým dôchodcom napríklad, k tomu bytu. Lebo vy hovoríte, že pre dôchodcu není dôležité, či bude odsúdený, ale či dostane peniaze, tak? Naspäť. Za ten byt. To hovoríte. Pre dôchodcu je jedno, či ten zlodej bude v base 3 roky, 5 rokov alebo 10 rokov. Pani poslankyňa, vy nie ste súdkyňa, aby ste rozhodovali o tom, nechajte koľko človek má stráviť vo väzení. Na to sú súdcovia. Ja som vás nechala nechala, aby ste dohovorili. To znamená, že bola pôvodne pri tomto konkrétnom prípade, bola premlčacia doba, bola 20 rokov a po novom premlčacia doba je 3 roky. To znamená, že toto sa... Prosím vás, ja práve preto, že nie som odborník, tak tu mám, nie som právnik, tak tu mám od prokurátorov konkrétne životné situácie pri každom jednom. Dobre. Nie je to závažný zločin, je to prečin, premlčané. To znamená, že sa to ani nevyšetrí a ten chudák dôchodca tie peniaze ani neuvidí naspäť, lebo sa to ani nezačne vyšetrovať a bude to premlčané. To je podstata. Tu musím reagovať iba 30 sekundami. Položím konkrétnu otázku a pokojne to doplňte. Pán minister, prepáčte. A beží tam trestné stíhanie, tak ako to chcete, aby bolo premlčané? Veď tam sa hneď vo veci začne konať. Viete veľmi dobre, že vyšetrovanie Remišová, môžem vás poprosiť? Veľmi dlho. Takže otázka, ktorá súvisí s tým, čo pani Remišová priniesla, je naozaj pohľad Hlasu. My tu teraz nevyriešime samozrejme paragraf po paragrafe, škodu po škode a premlčanie po premlčaní, ale ako to vníma Hlas z hľadiska toho, čo je spravodlivé. Lebo pozerá vás podľa vašich aktuálnych preferencií, teraz možno 50-100 000 voličov Hlasu, tak aby vedeli, čo považujete za adekvátne. Napríklad, koľko peňazí musí niekto prijať ako úplatok, aby si podľa Matúša Šutá Eštoka už zaslúžil väzenie, ak to urobí poprvýkrát, a koľko ešte nie? Kedy je tá restoratívna justícia, ako vy hovoríte, funkčná, a kedy naopak už nie? Pakovačič. Ja nie som sudca, aby ja som rozhodoval, že vy mi teraz dáte nejaký case a ja vám poviem toľko a toľko. Na to sú sudcovia. My im tvoríme nejaký legislatívny rámec, aby oni sa rozhodli, či sú tam priťažujúce okolnosti, či tam je prvopáchateľ, či to bolo nejakým ozvlášťovým spôsobom spáchané. Nie, ja vám poviem, že pre voličov Hlasu nerobíme nič iné, ako sme pred voľbami hovorili. Ja som to hovoril niekoľkokrát, že je na čase, aby sme z tejto drakonickej trestnej legislatívy urobili restoratívnu trestnú legislatívu. Že sme toto hovorili vždy, že nemôže byť tu nepomer medzi trestnými činmi voči životu a zdraviu, že ten, koho niekoho zabije,
napríklad špeciálny prokurátor zabil človeka, dostal podmienku, je na slobode a je dneska špeciálnym prokurátorom a niekto ukradne 40 000 alebo dostane košík zeleniny a trávi vo väzení 10 rokov, že je tu nepomer medzi trestnými činmi voči životu a zdraviu a voči trestnými činmi ekonomickými. Ak je v Českej republike, v Nemecku a Rakúsku ten trestný zákon je ako nastavený tak, ako chceme sa približiť my, ja sa pýtam, či tam je ohrozený právny štát, či tam je problém s demokraciou. Dobre, pán minister, ja by som bol rád, keby ste nám aspoň základne vymenovali, že aká je predstava Hlasu, čo chce zmeniť, pán keďže Kovačič. Chcete veci meniť. Váš predseda Peter Pellegrini hovoril, že napríklad premlčacie doby sa vám nepozdávajú, takže diváci, áno, vy určite radi si vypočujete zmeny, zmeniť, ktoré budú reagovať tak na to, čo povedal príklad, aj generálny prokurátor. Aby sme sa posunuli, keďže toto asi veľmi nevedie k veľkému informovaniu. Takže pán sudca Šamko okrem iného povedal, že napríklad to, čo zavádzate, ak niekto ukradne aj 100 miliónov eur, viac ako 10 rokov vo väzení nemá význam. S týmto súhlasíte? No, vám je 10 rokov vo väzení, pán Kovačič, málo. Vy ste tam už boli v tom... Sa mňa, nie, ale ja musím odpovedať na toto, ale... lebo to hovorí sú pán Kovačič, šanko, ktorým sa zastrešujete. Ja som tu neprišiel povedať na vaše otázky. Ja som sem prišiel povedať to, čo chce, ja uznám za vhodné. Ak sa rozhodnem odpovedať takouto cestou, tak to musíte rešpektovať. Potom ma sem nevolajte. Ja vám hovorím, či vám je 10 rokov vo väzení málo. No podľa dobre, mňa, tak ja som presvedčený o tom, že ja som tu na otázky a vy ste tu na odpovede. Toto konkrétne hovorí konkrétne človek, ktorým sa zastrešujete. Áno. A dobre tomu rozumiem, že hovoríte, že je to tak v poriadku. Pre mňa je podstatné, aby keď ukradne tých 100 miliónov, aby tých 100 miliónov eur vrátil späť, zaplatil finančnú pokutu a potom, či tam bude 10 rokov alebo 5, ja neviem. Účelom trestnej legislatívy nie je tých ľudí mučiť. To mučenie tu bolo za 3,5 roka. Ešte predtým, ako boli odsúdení, boli mučení vo väzbe. Niekoľko ľudí prišlo o život. Krivočenko, Lučanský. A chcete sa baviť o tom, že máme nastavovať tú trestnú legislatívu ako v stredoveku? Ja takú trestnú legislatívu nechcem. Kto ukradne 100 miliónov eur, 100 miliónov vráti tomu, komu ukradol, zaplatí pokutu. Dnes ju môže zaplatiť do výšky, myslím, že 300 000. Po novom to bude do výšky 3 miliónov. A koľko bude vo väzení? Na to tu máme sudcov a súdy, ktorí budú rozhodovať o tom, či tá 10-ročná doba, ktorú trávi vo väzení, to je väzenie, je dostatočná na jeho prevýchovu alebo nie je. Trestom je, že sa ten páchateľ má prevychovať. Nie, že ho tam máme v tej väznici zabiť. Ak toto je cieľom, tak pre mňa toto cieľom nie je. Ja som veľmi rád, že sme sa dopracovali k odpovedi a o to mi práve išlo, bo ja vás tu o ničom nepresviečam. Toto je legitímny postoj, len ide o to, aby vaši voliči vedeli, aký postoj presadzujete. Pani Remišová, uzavrime to a poďme na európsku pôdu. No, v prvom rade treba povedať, že trest má mať odradzujúci účinok. To znamená, že keď si zoberiem teraz finančné podvody, spáchate finančný podvod vo výške, ja neviem, 400 000 eur, bol to zločin, je to prečin. Dobre, bol už nezahlcujeme ľudí ďalšími príkladmi, len sa vás chcem opýtať. Ja len poviem, musíte, že, lebo potrebujete niečo dosiahnuť. A v tom parlamente dosiahnete niečo len prostredníctvom pozmeňujúcich návrhov. KDH prichádza s tým, že my tu máme de facto jediný vypracovanú kompletnú novelu, lebo William Karas, ich expert na spravodlivosť a bývalý minister, naozaj tú novelu má. Keby toto predložili a bol by to kompromis, tak za to zahlasujete? Pravdepodobne áno, ak to je teda novela Williama Karasa. Mali sme tam nejaké výhrady aj my ešte počas... Vy ste boli proti tomu pred pár mesiacmi. Počas našej vlády ale sme mali... Ale bol by to kompromis možný. Mali sme nejaké výhrady, ak by tieto výhrady boli odstranené, tak by sme za to zahlasovali. Ale prepáčte, ja sa vrátim k tomu, pretože treba povedať, pán Šutaj ešte hovorí, že to je na sudcovi, koľko mu dá. Ale táto novela tomu sudcovi stanovuje rámce. To znamená, že ak za nejaký obrovský podvod teraz má ten rámec, že sudca mu má dať od 7 do 12 rokov, tak teraz táto novela, ktorú oni pripravili, bude 1 až 5 rokov, čiže on skončí v domácom väzení. Čiže táto novela stanovuje rámce. A ak dovolíte, ja si myslím, že tie konkrétne príklady sú veľmi dôležité. My ich často spomíname, ale ide o to, že nemôžeme tu uvádzať 200 konkrétnych príkladov, lebo by sme sa nikam nedostali. Počuli sme filozofiu. Pán minister povedal, za čo je Hlas. Vy ste povedali, že Karasová novela by bol priateľný kompromis. Poďme sa pozrieť na to, čo to pre nás môže znamenať. A ešte doplním filozofiu. Tá filozofia v súčasnosti je taká, že bezdomovec za chleba, keď ukradne dvakrát chleba za 4 eurá, dostane taký trest ako niekto, keď ukradne luxusnú limuzínu. To je prvá vec, dobre, je to zvrátené. Dve malé krádeže, že treba s týmto niečo robiť. A druhá vec je zvrátené, že
kradnúť, lúpiť, podvádzať sa oplatí. Pretože za to máte minimálne trestné. Dve malé kráde, že treba s týmto niečo robiť, aby neboli také prísne tie tresty. Vy tak zavádzate a klamete. Chápem, že nie ste odborníčka. Ak nie ste odborníčka, neklamte, nezavádzajte ľudí. Ja vás sa chcem opýtať. Teda, keď tu pani poslankyňa hovorí o tom, že ako teraz tie trestné sázby odradia a prinesú sem kriminalitu. V Nemecku priniesli kriminalitu, v Rakúsku priniesli kriminalitu, alebo v Čechách priniesli kriminalitu. Vy si ozaj myslíte, že keď ten zlodej niekde ide kradnúť, tak si pozrie a spočíta si. Počkaj, mne tu hrozí za lúpež. Teraz iba pol roka idem do toho. Vy si to ozaj toto myslíte? Pre Boha, veď to nechajte na tých odborníkov, neklamte ľudí, nestrašte a prestaňte s touto demagógiou, ktorú tu zavádzate. Stačilo. Ozaj stačilo. Pán Šutajštok, toto nie je demagógia, to sú lož, fakty, to sú fakty, vždy ktoré rozhoduje o tom, aký trest ten človek dostane a nevymýšľajte si tu veci. Ak raz sudcovi poviete, že mu musí udeliť trest v období od 1 do 5 rokov, tak mu nemôže udeliť veľký trest. A samozrejme, že niekomu sa oplatí ukradnúť milión eur, keď za to dostane domáce väzenie a bude si ten milión eur užívať. Dobre. Takže nezavádzajte vy, myslíte, prosím vás. Ako teraz, keď sa stalo, keď jeden nemenovaný kajúcník bol odsúdený na 12 mesiacov base, alebo... alebo zaplatené finančné pokuty 150 tisíc. Dobre, viete, čo urobíme v kruhu? Jeden z vašich kajúcníkov išiel radšej si odsedieť 12 mesiacov, ako keby mal zaplatiť 150 tisíc. To je najväčší trest, že vám zoberiem tie peniaze. A toto rieši tá trestná legislatíva, že ideme tým zlodejom tie peniaze brať a dávame ich poškodeným. Toto je podstatné. Nie, dobre, aby ľudia hnili. Pán minister, konkrétna otázka, závazateľ, lebo vy riešite aj malú kriminalitu. Toto je niečo, čo ľudí zaujíma. Čiže tá otázka, ktorá smerovala voči vám od pani Remišovej. Myslíte si, že sme príliš prísni pri trestaní malých krádeží? Je to vždy na konci dňa. Tvorí sa v tej legislatíve nejaký rámec. A vždy ten sudca rozhoduje. Ja si myslím, že to, ako to ideme ponovo nastaviť, je správne, pretože dáme tomu sudcovi priestor. To sa nestane, že keď nejaký bezdomec dvakrát niečo ukradne, už ide na doživote. Klamete, pani poslankyňa. Ja som nepovedala vždy na doživote, pozor. Úvozovka. Ja som povedala, nie, vždy ja som povedala, tam je nejaký sudca, ktorý sa v tomto prípade rozhodne. Ktorý vy nepočúvate. Táto legislatíva rieši niečo veľmi. A to dáva, že pre sudcov máme tu možnosť individualizácie trestov. Pretože sudca sám dobre vie, aký trest dá veľkopodnikateľovi, aký dá tomu bezdomovcovi. To je celé. Poďme sa posunúť, lebo je dôležité, či nás to nejakým spôsobom neovplyvní v čerpaní eurofondov. A pravda je, že opozícia predtým varuje. Pani Remišová, vy ste sa tým dlho zaoberali. Ale napríklad ústavný právnik Radoslav Procházka si myslí, že to tak nedopadne. Ja si myslím, že toto bude domáca bitka, domáci zápas. Že toto nie je zápas, ktorý za nás rozhodne Európska komisia. Pani Remišová, milí sa? V tom má pán Procházka pravdu. Myslím, ale teraz pohľadu zastavenia eurofondov. Neviem, ja som nevidela teda, čo hovoril v celistvosti, ale v tom, že hovorí, že toto je domáca bitka a nikto to za nás, Brusel nám v tom nepomôže, to je svätá pravda. Ja len doplním, čo naozaj hovoril. Hovoril, že naozaj bude veľa kritiky, bude veľa debát, ale vo finále si myslím, že vzhľadom na to, aká bola situácia napríklad v Maďarsku, tak takýto tvrdý postup voči Slovensku nebude kvôli tejto novele. A to nie je pravda. Keď tu boli napríklad veľký škandál Plavčanové eurofondy, tak za pána Pellegriniho, tak vtedy nám Európska komisia pozastavila kompletne všetky platby v tomto programe. Celý program skrachoval. Musel sa zlúčiť s programom na betonovanie ciest. A do dnešného dňa vedci a celá komunita trpí tým, že sme tu mali tento škandál. Čiže my sme reálne tie pozastavené platby v dôsledku škandálov mali. Čiže nie je pravda, že Európska komisia teraz nemá k dispozícii žiadne nápravné opatrenia. Ja si to vôbec neželám, ale to, čo napríklad hovorí Európska prokuratúra, je mimoriadne závažné. Európska prokuratúra hovorí to, že trestné sadzby, ktoré sú určené v novele trestného zákona, nemajú odradzajúci charakter a nedokážu zabezpečiť finančné záujmy Európskej únie. Pán minister, reagujte, ale doplním otázku. Je pravda, že teda máme tu nejakú skúsenosť s týmto. Vy ste hovorili, že chcete urobiť ústupky voči Európskej komisii. Tak aké konkrétne? Čo konkrétne chcete zmeniť? Pani poslankyňa, na vašom mieste by som o tých eurofondoch ozaj mlčal, pretože ako vy ste zdevastovali celé čerpanie eurofondov, a nielen to, ale aj informatizáciu a regionálny rozvoj, ozaj, tiško, ako povedal váš šéf Matovič, sedieť, šúchať nohami a k tejto téme sa neviadre, lebo to bolo niečo strašné, čo vy ste urobili s eurofondami. Otázka, odpoveď na vašu otázku. Povedali sme to, že tak, ako budeme reagovať na pripomienky generálnej prokuratúry, budeme reagovať aj na pripomienky vecnej Európskej komisie, ktoré tam sú.
A chcem vám garantovať, že žiadne ohrozenie čerpania eurofondov tu nehrozí. Mňa čo skôr mrzí, je to, že slovenskí europoslanci Progresívneho Slovenska a ďalší v Európskej únii bojujú proti záujmom Slovenska. To je pre mňa niečo neuveriteľné. Je pre mňa neuveriteľné, že otec šéfa Progresívneho Slovenska povie, že títo europoslanci nezastupujú slovenské záujmy, oni tam zastupujú koho záujmy. Koho záujmy zastupoval potom pán Šimečka, ak nie slovenské? Je to jedna obrovská hanba, že europoslanci na čele s Hnutím Progresívneho Slovenska bojujú proti záujmom európskeho. Dobre, pán minister, tak dve politické odbočky, ale skúste aj odpoveď na tú otázku. Záujmom Slovenskej republiky. Takže, čo je váš plán? Lebo ste naozaj z toho širšieho, teda užšieho vedenia Hlasu v podstate jediný právnik, teda ešte ministerka zdravotníctva, ale tá predpokladám do toho veľa nerozpráva. Takže je jasné, že s niečím ste prišli, takže čo chcete predĺžiť premlčacie doby oproti tomu, čo ste pôvodne plánovali? Tretíkrát vám to hovorím. Že v pondelok bude mať všetko koalícia. Chcete tajiť, až pondelok poviete. Pán moderátor, pamätáte si tú vládu, ktorá najprv všetko dávala na svoj Facebook? Pamätáte si takého jedného premiéra, ktorý najprv svoje atomovky písal na Facebooku a potom rýchlo ich museli písať do zákonov, prepisovať zo statusov? Pamätáte si tú vládnu koalíciu, ktorá sa hádala pred médiami a všetko riešila vonku? My si to riešime vo vnútri. Najprv sa normálne ako ľudia sadneme, prejdeme si pracovný návrh a potom ho predniesieme. Schôdza začína v stredu. Dobre, vydržte, tak aby sme sa nezdržovali, v pondelok postup. Uvidíme tie konkrétne návrhy. V pondelok ho koalícia uvidí, my s ním budeme pracovať tak, aby sme to stihli. Myslím, že výbory budú v útorok a v útorok budú predložené na výboroch pozmeňujúce návrhy. O tom je to druhé čítanie. My prídeme s návrhmi, ktoré vylepšia tú trestnú legislatívu, ale určite rušenie špeciálnej prokuratúry bude naďalej. Dobre, pán minister dostal priestor na dve politické poznámky, takže vy chcete tiež asi dve politické poznámky, ale poďme rýchlo a poďme na. No. Kto zdevastoval čerpanie eurofondov a mal obrovské kauzy, to ste v prvom rade boli vy a viaceré trestné konania aj na Európskej prokuratúre prebiehajú. A prosím vás, keď si už môžem dovoliť, pán Kovačič mi dovolil teraz urobiť takú politickú odbočku. Povedzte mi, prosím vás, čo vy ste za tie 3 mesiace urobili? Ja vám poviem čo. Pani Dolinková, namiesto toho, aby sa starala o pacientov, tak ide do nemocnice. Bez akéhokoľvek ochranného, ide na špecializované oddelenie, kde sú predčasne narodené deti, kde rodičia musia chodiť v ochranných oblekoch, kde rodičia svoje deti vidia na hodinu. Ona tam príde, vybere z postielky dieťatko, ktorému z telička trčia ešte tuby a zobere si ho a fotí sa s ním na sociálne siete. Za toto by mala okamžite byť odvolaná. To ste dokázali. Čo ste ešte dokázali, pán Šutajštok? Vy ste normálne rekordér. Vy ste dokázali to, že ešte predtým, ako vám ľudia dali dôveru, teda parlament, pardon, tak vy ste porušili zákon takým spôsobom, že vám sudca musel dať dve výchovné pozadku. Neklamte, čo urobil pán Raši, najlenivejší a najneschopnejší minister? Musím pán moderátor reagovať. Najneschopnejší minister zrušil výzvu pre školy. Toto bola moja politická dostali odbočka. Dostali ste dve politické tak, odbočky. Dobre, a teraz sa ešte vrátim k tej vašej podstate, k europoslancom. Asi je žiaduce, aby na to reagoval. Predpokladám, že kvôli tomu ste to hovorili, nie kvôli facebookovému videu. Ešte k europoslancom. Pani poslankyňa, tak ja vám to ja poviem, čo sme za 3 mesiace urobili. Oveľa viac, ako urobila vaša vláda za 3,5 roka. Veci. Jedna bola vaša téma. Čo sme urobili? Tak ja hovorím, že čo sme urobili za vládu? Že sme dali každému dôchodcovi po 300 eur. Že sme prijali 13. dôchodok. Že sme, ako sme hovorili, že tu nebudú jeden migrant, tak tu migranti nie sú. Že sme riešili problém s hypotékami, o ktorých sme sľubovali. Že sme reagovali na zdražovanie cien energií. Že ideme teraz bojovať proti zdražovaniu potravín. To sme urobili za 3 mesiace. Ešte ani 100 dní nemá táto vláda, pani poslankyňa, a urobila podstatne viac ako vaša neschopná vláda, ktorá tu traumatizovala Slovensko 3 roky. Reakcia, dobre, pán Kovačič. Nie, a týmto, prepačte, pani poslankyňa, ja vás ceny zastavím. Potravín, ja vás, ceny potravín ja neustále dražajú. Čo vy si vymýšľate? Hypotéky, vy len dávate peniaze bankám. Buďme trošku kultúrni a poďme sa tu baviť tak, aby sme sa niečo dozvedeli. Určite vás zaujíma aj to, ako dopadal prieskum. Takže, pán minister, len poznámka, že migrantov by tu bolo asi menej kvôli počasiu a bez ohľadu na vládu. Nie. Ale v poriadku, nie. Reagujte prosím na pani ministerku Dolinkovú a reagujte na tú kauzu okolo Čurilovcov. Ja nemám čo na pani Dolinkovú reagovať. Mám sa to za normálne. A ešte by som rada vedela, či mala, zase, ešte či mala povolenie každej, od rodičov dieťaťa. To nie je somarina. Ohrozovanie dieťaťa. Teraz musím niečo povedať. Teraz niečo musím povedať, pán moderátor, pretože toto už trošku prekračuje hranice. Tak tu sa bavíme o tom, že nejaká ministerka tu sa kdesi odfotí. Ale chcem sa opýtať vás, aj normálne vašej televízie, aj pani poslankyne, koľko priestoru, aj všetkých tých zomri a neviem koho, ste venovali tomu,
že sa v kancelárii ministra... Zomri nie je nič spoločné prosím, s Markydou. Nechajte ma dohovoriť. Ja hovorím o verejnom priestore, o verejnej debate, pretože to smeruje k verejnej debate. Markyza neoplivňuje celý verejný priestor. Koľko priestoru ste venovali tomu, že sa v kancelárii ministra financií našiel originál spisu odpočúvania opozície na poľovníckej chate? Koľko priestoru, koľko reportáží ste tomu venovali? Koľko tí majstri sveta s kapucňami na hlave venovali tomu, že sa našlo v kancelárii Igora Matoviča živý spis o tom, ako za jeho hrozovlády, aj hrozovlády pani Remišovej, odpočúvala koalícia opozíciu? Ak tu niekto hovorí, pani Remišová, vy ste tu prišli s kauzou Watergate, alebo neviem či, tak toto je na úrovni Watergate. A už za toto ste mali všetci tak, že režiu, poprosím, aby ste to pripravila. Chcete, prepáčte, pán minister. Ak sa chcete baviť o nezmysloch a nezmysloch o nejakých fotkách, tak sa prosím, dáme o tom, čo robil živý spis. Ohrozovať dieťa nie je nezmysel. Dobre, poprosím, režiu, aby vyšla obom hostom mikrofón. Režiu, poprosím, aby si našla odpoveď. Pani Remišová, nie je vás počuť. Takže režiu, poprosím, aby si našla odpoveď Igora Matoviča na túto vec, ktorú priniesol Robert Fico na tlačovke. Mimochodom, prepáčte, chceli ste to riešiť. My sme na to pripravení. Takže naozaj Robert Fico priniesol toto na tlačovku. My sme o tom mali reportáž a poľovníckej chate a okolnostiam vzniku tej nahrávky sme sa naozaj venovali dosť. Tom, že sa našla takže, kancelárii Matovič. Robert Fico hovorí, respektíve Smer komunikoval, že sa našiel tento spis poľovníckej chaty v kancelárii a takto na to reaguje Igor Matovič. Ja som nikdy v živote nemal žiadny spis a keď chcete, zajtra idem s vami na detektor lží. Na rozdiel od tých vagabundov, ktorí úplne bez problémov si spisy vyťahovali, chodili na nejaké, neviem, ktoré to poschodie do hotela Hilton, tam ich študovali a takto robili politiku. Nech sa páči. Má tu tam napísané na tričku, že je zákerný klamár, pretože klame. V tejto veci samozrejme, že beží trestné konanie, inšpekcia koná a keď budú výsledky, tak ja budem veľmi rád, keď aj šéf inšpekcie, kľudne sa na tú tlačovku postavím s pánom Zurianom a budeme vás o tom informovať. Tie fakty, ktoré sú, ktoré dnes vieme, že sa našiel komplet celý spis, nehovorím to ja, alebo že by to bol Kamenický, ktorý prišiel na to ministerstvo a také niečo našiel. Bol to bývalý minister financií za tú úradnícku progresívnu vládu, ktorý informoval, že po ministrovi financií mi tu v sejfe ostal živý spis o tom, ako odpočúvali, Igor Matovič odpočúval opozičných predstaviteľov na chate. Toto, ak je v nejakej krajine normálne, tak už potom ozaj Azerbajdžan je nič. Pán minister, toto sú fakty? To sú fakty. To ja je sa len pýtam fakt, kvôli tomu, iné, že fakt. Pán Matovič tvrdí, že to nebolo v sejfe, že to pán bolo, Matovič je prepáčte, len doplním, že to nebolo v sejfe, že to bolo ve vedľajšej kancelárii, že to bolo pol roka po jeho odchode a že to teda ohlásil pán Michal Horvat. Takže toto, čo hovoríte, je pravda. Toto, čo hovorím ja, sú fakty. A budeme vás, hneď keď skončí vo veci konanie a prešetrovanie, tak vás budeme informovať o presných faktoch. Aj ktorí ľudia z tej partie, tých elitných, toto mali na svedomí. A preto sa oni tak boja. Preto všetkou svojou síľou sa snažia kopať, pretože toto je niečo neuveriteľné. Dobre, pani Remišová, zareagujte. Vy ste známi, aby sme aj v hlase manipuláciou nahrávok a manipuláciou faktov. Už vám to dokázal aj policajný expertízny ústav. A teraz len jeden fakt, ale to už povedal pán Kovačič. Pol roka potom, ako Matovič nebol na ministerstve, ako tam nevkročil... Ale to nevkročil, sa našiel minister, ešte posledná nie, nie, našiel to po pol roku. Matovič, myslím, že neviem, kedy podal demisiu, v decembri alebo v januári. 6 mesiacov tam nebol a niečo sa našlo v kancelárii. Keby, to je úplne absurdné, to je ako keby ja som vás teraz obvinila, že predstavte si, vo vašej poslaneckej lavici sme našli vrecko kokainu. A teraz vy poviete, ale však ja tam už pol roka nesedím. No a čo? Je to vaše. Vy takže, neuveriteľne, ale neuveriteľne zavádzate a to znamená, klamete. Vy prekrúcate fakty, obhajujete toho Matoviča ľudí. Silou a ja ho neobhajujem, ja hovorím jednoduché, prosté keď fakty. Keď skončí teda vyšetrovanie a ukáže sa, že Igor Matovič to ozaj mal v svojom trezore, čo potom urobíte? Čo potom urobíte, ak sa ukáže, že toto je pravda? Vyzvete Igora Matoviča na to, aby okrem toho, že bude trestne stíhaný, ale odstúpil a skončil v politike? Ak vy dokážete to, že ja to v trezore, že vás policajti dokážu, že... Pani Remišová, relevantná otázka, ak bude dokázané, že pán Matovič to reálne mal vo svojom trezore? Ak bude dokázané, že pán Matovič to počas svojho pôsobenia mal vo svojom trezore, nech sa páči, nech nesie za to zodpovednosť. Ale momentálne jediný fakt, ktorý je, že 6 mesiacov potom, čo on v tej kancelárii nebol, niekto našiel niečo v trezore. To je jediný relevantný fakt, čo dobre, je úplne tak absurdné. Tak si počkáme na výsledky tej inšpekcie a poďme sa už teraz pozrieť na avizovaný prieskum o prezidentských voľbách. Tu vidíme výsledky, ak by sa prvé kolo konalo tento víkend.
Vidíme, že prvý by skončil Peter Pellegrini, ktorý by mal 38%, veľmi tesne. Za ním by bol ale Ivan Korčok, ktorý by mal 35,5%. A potom už nasleduje s veľkým odstupom tretí Štefan Harabín, ktorý by mal necelých 11%, ex-minister zahraničných vecí Jan Kubiš necelých 5% a cez 3% by ešte dosiahol Andrej Danko. Ostatní kandidáti by už mali výrazne menej. No a poďme sa ešte pozrieť rovno aj na to, ako by dopadlo s rôznymi dvojicami druhé kolo prezidentských volieb. Ak by sa v ňom stretli doterajší favoriti Peter Pellegrini a Ivan Korčok, tak šéf Hlasu by mal s pomerom 54% k 46% výhru. Ak by proti nemu stal Štefan Harabín, tak by to bolo zhruba 75% na 25%. A Štefan Harabín v druhom kole by prehral aj s Ivanom Korčokom, ale v inom pomere 37 ku 63% približne. Pani Remišová, čo hovoríte na výsledky? Urobíme všetko preto, aby podržtaška pána Fica, pán Pellegrini, aby nezvíťazil a aby vládna koalícia neobsadila všetky tri najdôležitejšie a najvyššie funkcie v tomto štáte. Pretože vidíme, čo robia teraz ten vládny valec a bolo by absolútne, povedala by som až proti duchu ústavy, ústava vlastne do ústavy sú zakotvené poistky proti tomu, aby tu kompletne ovládol štát v podstate také antidemokratické praktiky, ktoré teraz robí vládna koalícia. Takže urobíme všetko preto, uvidíme, aby... Čo to bude, Peter to všetko Pellegrini... preto. Ešte môžeme rozobrať vášho kandidáta, keďže ešte nie je jasné, kto ním bude. Pane Šo, keď sa na to pozerám, tak Peter Pellegrini to úplne isté nemá, lebo v novembri ten rozdiel medzi ním a Ivanom Korčokom ešte bol 20%. Nie je to už len 8%. Nič v živote nemáte isté. Vôbec nič nemáte isté. Len mňa udivuje toto, čo tu hovorí pani Remišová o akýmsi systéme brz a protivách. Pani Remišová, veď vy ste tu mala, bola vládna koalícia, bola vaša prezidentka, vy ste vtedy mali všetko. To je v poriadku? Prestaňte tu strašiť. Voľba prezidenta nie je o tom, že tu má byť nejaká rovnováha. Keď tu bude o pol roka zase vláda progresívneho Slovenska a vyhrá Ivan Korčok, tak potom čo? Skončí Korčok a bude, môže ísť sem späť Fico, alebo čo? Voľba prezidenta je o tom, koho si ľudia za prezidenta vyberú. Buď si vyberú túto podržtačku, ktorá tam pred chvíľočkou bola, pán Korčok, o ktorej ste hovorili, ktorý najprv robil podržtačku nedemokratickému a nie prozápadnému Mečiarovi, potom robil podržtačku už prozápadnému Dzurindovi. Potom robil podržtašku sociálnemu Ficovi, nosil tašky ešte aj do Nemecka na stretnutie s Merkelovou. A potom robil podržtašku antisociálnemu tomuto Matovičovi. Čiže ak tu niekto chce hovoriť o podržtaške, nie je na Slovensku väčšej podržtašky, ako je Ivan Korčok, ktorý ešte za vlády Smeru sa stal, prosím pekne, veľvyslancom v Spojených štátoch amerických. Buď si ľudia zvolia autonómneho prezidenta, ktorý si bude v prvom rade vážiť záujmy a obhajovať záujmy Slovenskej republiky, alebo budú mať prezidenta, ktorý stojí vždy v pozore, keď hrá americká hymna. Dobre, vidím, že slovo podržtaška bude do veľkej miery prítomné v tej kampanii. A Peter Pellegrini sám priniesol túto tému tým, že hovoril, že on nebude podržtaškom. A pani Remišová, poďme nebude podržtaškom, ako pán Korčok bol Mečiarovi, Dzurindovi, Ficovi, Matovičovi. Pochopil som, len on hovoril tento výrok, z toho vlastne vyplývajú všelijaké tie vtipy. Ale pani Remišová, vás sa chcem povedať, opýtať veľmi krátko, nám povedzte. Vy ste chceli nejakého konzervatívneho kandidáta, respektíve celé konzervatívne spektrum. Hovorí sa o pánovi Dubovskom, to je historik, ktorý sa zviditeľnil napríklad aj tým, že teda podal trestné oznámenie na pána Blahu kvôli tomu portrétu Che Guevaru. Hovorilo sa o pánovi Krajčím, tak ako to bude? Áno, chceli sme, to bola súčasť diskusie, vlastne postaviť konzervatívneho kandidáta, keďže pán Korčok sa profiluje ako viac liberálny kandidát. Aj preto, aby to konzervatívne spektrum nemalo... Teraz tie myšlienky konzervativizmu budú reprezentovať takí ľudia ako Andrej Danko alebo ešte horší ako napríklad Harabín alebo Kotleba, ktorí sa ešte nebodaj zaštitili nejakými kresťanskými princípmi. Čiže to bola idea toho spoločného konzervatívneho kandidáta. Uvidíme, ako to dopadne, však ešte máme pár dní, či sa na tom zhodnú... Útorková polnoc. Tak, či sa na tom zhodnú KDH a Oľano. Ak nie, tak samozrejme hovorím, že... Bude nejaký kandidát konzervatívny ešte?
Môj odhad je, že... Skôr nie. A skôr nie, áno. Ale dobre. Hovorím, že žiaľ, lebo ten Patrik Dubovský mal veľmi pekný životný príbeh bez akýchkoľvek takých čiernych miest, za ktoré by som musel hľadiť. Ale kandidátom podľa toho, čo hovoríte, odhadujete, že skôr nebude. Poďme ešte sa rýchlo pozrieť na to, akým spôsobom reagoval Andrej Danko. Režiu poprosím k tomu, že čo hovoril minulý týždeň k tej svojej nehode o fúkaní. Máme to už? Dobre, tak poďme na to. Ako je možné, že ste fúkali 15 hodín po nehode? Až pri vypočutí mi dali fúkať, až pri prvom kontakte a zápise s políciou. A keď vám klepali, prečo ste mne otvorili? To som nepočul. Pán minister, toto je štandardný postup? Po veci koná generálna prokuratúra, prebieha vyšetrovanie. Ja som aj dostal pokarhanie od dozorujúceho prokuratúra, že už teraz som povedal veľa, že sa mám zdržať akýchkoľvek komentárov, pretože aby tam nebolo akékoľvek podozrenie, že ja do toho nejako zasahujem. Vy si pamätáte, že ste 16. januára krajská povedali... prokuratúra, naša kontrola policajná je ukončená. Ak krajská prokuratúra povie, že máme zverejniť veci a že ich môžeme zverejniť, tak ich zverejníme. Len prosím, nenabúrajte tu teraz, pretože už mám ozaj pocit, že tu akýsi teraz ozaj nie vy, ale akýsi tu liberálni dezoláti sa snažia spochybniť ešte aj postavenie polície. Polícia konala vo veci, my sme nechali prešetriť vec, nespochybňujte ani postupy krajskej prokuratúry, beží tam trestné stíhanie. Rešpektujme to, že keď skončí, ja budem prvý, ktorý povie policajnému prezidentovi, aby zverejnil tie nejaké zábery, ktoré tam sú, sem, aby zverejnil máme celú kontrolu. A máme ešte, áno, nie, pred sebou, takže len jednu otázku. Ja len vysvetlím, že vy ste povedali 16. januára. Ja si nemyslím, že toto je nejaké náročné vyšetrenie, ktoré by malo trvať niekoľko dní, a už je to 2 týždne. Kedy naša uvidíme kontrola, ten záznam? Je možné, že až o niekoľko týždňov? Naša kontrola policajná bola ukončená. Ale je tu krajská prokuratúra, ktorá dozoruje vo veci. V prípravnom konaní sú to oni, pánom konania. Ja v tomto smere nebudem urobiť nič. Dobre, keby to bolo možné, na mne, že ja by som vám teraz hneď, keby to bolo na mne, ukázal ten záznam. Ale bez najmenších problémov. Ale uvidíme ešte dlho. Rozumiem. To tak sa musíte opýtať generálnej prokuratúry, kedy ukončia vyšetrovanie. Chápem. Poďme teda na záverečnú rubriku. Zajistné, áno, nie. Pani Remišová, ak by dnes koalícia ako kompromis predložila novelu trestného zákona od exministra Viliama Karasa, boli by ste za? Musela by som ju vidieť a museli by tam byť zapracované naše pripomienky, dobre, ktoré my sme predložili v medzirezortnom pripomienkovom konaní. Dobre, tak poďme naozaj, áno, nie. Nebola chyba predložiť také zásadné zmeny v trestnom zákone v skrátenom legislatívnom konaní? Nie. Boli ste sa pozrieť na niektorom z opozičných protestov? Áno, bola som. Aj s celou stranou Za ľudí sme boli. Je vylúčené, že by ste sa po odchode Petra Pellegriniho uchádzali o kreslo predsedu Hlasu? Áno. Ak by na poslednú chvíľu sa rozhodol na prezidenta kandidovať Igor Matovič, dostal by váš podpis? Je to vylúčené, sám to poprel. Proti Martine Šimkovičovej sa búri veľká časť kultúrnej obce. Vy osobne považujete ju za dobrú ministerku? Nevidím dôvod, prečo nie. Ďakujem, že ste prišli do Markízy. Ďakujem za pozvanie. Pekný deň prajem. Pekný deň. Z dnešného Na telo je to všetko. Pri ďalšom sa vidíme opäť v nedeľu, no a v útorok popoludní máme pre vás v pravidelnom čase na TV novinách Na telo plus, tentoraz s Petrom Pellegrinim. Príjemný zvyšok nedele.